Čau, vás pozdravuje Michal Kravec z Volen, Dobronivská cesta. Takže začíname najmenším modelom Kioti CS2220 alebo 2520. Na jednom šasi, na jednom podvozku máme traktor, ktorý môže mať 22 koňový motor alebo 25. Jeden podvozok silnejší, niekto, kto potrebuje do záhradky, stačí mu 22 koňový, úplne v pohode, 4x4 s uzávierkou diferenciálu, s redukciou, potiahne malý plúžik, dvojáčik a do malej záhradky úplne v pohode. Kto by chcel troška niečo výkonnejšie, že má viacej árov, tak by som odporúčal 25 koňový traktor. Všetky naše traktory môžu byť osadené čelným nakladačom, štandardne klasický čelný nakladač, ktorý má veľmi jednoduchým spôsobom sa dá dať dolu, nemusím ho mať na tom traktore. Tu mám takéto papučky, tie papučky len vyháknem, položím naspäť. Tu je bolec, jeden bolec na jednej strane, druhý bolec na druhej strane a odpojím cez rýchlospojky hydrauliku a s traktorom vycúvam, nakladač mi ostane samostatne stáť na zemi. Čiže odpojenie a zapojenie, každá operácia 5 minút hore-dole. Čiže najmenší náš model CS2520 alebo 2220. Každý traktor je vybavený hydraulickými ramenami vzadu, čiže má trojbodový záväz, štandardne trojbodový záväz plus ťažná lišta. A napríklad tento model 2520 od 22 sa líši tým, že už v základe má dva pále hydraulických rýchlospojek, čiže jeden hydraulický okruh. Čiže najmenší model. Teraz keď prejdeme, tak prejdeme na väčší model, o číslo väčší model, ktorý má už znateľne aj väčší podvozok, väčšie šasy. Takisto trojbodový záväz vzadu, ťažná lišta na ťahanie vlečky. Samozrejmosťou pri všetkých traktoroch je vývodová hriadeľ, čiže kardan, 6-drážkový štandard, unifikovaný, čiže všetky európske kardany, všetko tam pasuje. Takisto už tento model je vybavený hydraulickými okruhmi, čiže buď na nejaký bočný posúv na múčovači, alebo vyklápanie vlečky. No, medzi mňa sa tomu nekladú, že akýkoľvek vývod. Takisto všetky naše traktory majú vývod 7-pinovú zásuvku, 7-pin na vývod na vlečku, na ešpezetku, nádrž, rám, tzv. ROPS, ochranný rám ROP, ktorý vlastne viem dozadu sklopiť, čiže vyťahnem bolec, keď idem do garáži, mám nízku garáž, rám sklopím dozadu a vojdem či už do dodávky, do bežnej dodávky, do Fiatov, Ducata, takéhoto sa vojde aj medzi nápravy, lebo sme tam do šírky 120 cm plus minus. Čiže viem to sklopiť. Takisto tento model môže byť aj s kabínou. 4x4, uzávierka diferenciálu, redukcie. Tento model, alebo teraz všetky naše modely až po 73 koní majú riadenie riešené cez kráľovskú hriadeľ, čiže máme veľmi dobrý rajd, vedia veľmi dobre vytočiť kolesa. Čiže to je taký medzikus, 22-20, 25 koňový traktor, väčšie šasy, väčší podvozok, väčšia váha, niekde okolo 1200 kg oproti 900 kg, čiže už vieme na väčší záber použiť aj na väčšie výmery. Keď by som chcel, ale povedzme, nepotrebujem extra výkony, tie traktory sú všetky výkonné, ľudia dosť často hovoria, že 25 koní je málo. Ja hovorím, na čo je niekomu do takéhoto traktora 60 koňový motor, jednak každý chvoň chce žrať, čiže spotreba je tam ďaleko väčšia a tie traktory sú veľmi dobre sprevodované, neporovnávajte to s autami, že 25 koní u auta by bolo nič, hej, dnes to má motorka, bežná malá motorčička má 25 koní, ale toto je redukcie, prevodové stupne, čiže 4x4, 25 koní úplne postačuje. No a keby niekto chcel, že dobre, potrebujem, lebo ja ak mám takýto malý traktor a mám ho premotorovaný, mám tam 50-60 koňový motor, tak mi to nedáva význam, lebo nemám na to váhu. Proste ten traktor bude hrabať, šmýkať, ale nepôjde mi a 25 koňový
je úplne k tomu dostačujúci. Ak by som chcel, povedzme, ťažší traktor, že potrebujem okolo 1400 kg, tak tu mám zase model 2630 hydrostatickou prevodovkou, HST znamená hydrostat, ktorý je 26 koňový oproti 25 koňom, ale už znateľne je tam väčší podvozok, väčšie šasy, čiže zase mám plus váhu naviac. Motor je dostačujúce výkonný, ale potrebujem zabrať, keby som aj do lesa nejaké drevo chcem ťahať alebo niečo, tak potrebujem tam váhu, potrebujem, aby ten traktor zaberal, aby išiel. Znova je tam napríklad predpríprava už na nakladač, to by som podotkol, že všetky naše traktory v základe, tak ako tu, tak aj tu majú joystick pred prípravu, to znamená, že už majú medzinápravovú hydrauliku, čiže keď si tam aj nedám nakladač, ale dám si tam niečo iné, tak už tu mám ten joystick v základe. Nie všetky konkurenčné traktory to majú. Čiže my už máme v základe na hydrauliku ovládanie čelného nakladača alebo ďalšie príslušenstvo a medzinápravová hydraulika je vlastne tu dole pod podlahou. Ovládanie ramien, zase ďalší hydraulický okruh, rám. Pri tomto traktore už máme, ešte keď sa pozrieme teraz zozadu, trojbodový záves, kolobežka, tá môže byť k traktoru, kto si ho kúpi, čiže ťažná lišta, vývod na kardan, jeden hydraulický okruh, ako opcia môžu byť ďalšie hydraulické okruhy, čiže vieme tam ďalší hydraulický okruh dať, keby sme potrebovali nejaký mulčovač s preklápaním, hej, svahový mulčovač alebo niečo podobné. No a keď sa presunieme vedľa tomuto traktoru, tu vidíme podvozkovo rovnaké šasy, rovnaký podvozok, ale tu už máme 40 koní. Sme na tej istej veľkosti, ale 40-koňový traktor, CK 4030. Pozor, mechanická prevodovka, nemá označenie HST ako ten predtým 2630 koňový, čiže zase všetky tie veci, čo má 26, tak chcem väčší traktor alebo kompaktný traktor, ale potrebujem väčší výkon, väčšiu silu, takže 40-koňový traktor môže mať na tom istom podvozku ako 26-koňový. Tu by som podotkol, už vlastne aj od 26-ky už máme kolesa na diskoch, kde vlastne na ružici si vieme jednoduchým spôsobom štelovať šírku toho traktora. Takisto vpredu, vzadu, predy. Viem si nastavovať, chcem ho na širšie, ja neviem, potrebujem sadzač zemiakov si presne nastaviť do radku, tak si viem tie kolesa nastaviť tak, aby mi to vyhovalo, aby mi to išlo v brázde. No, napríklad všetky naše traktory už majú výškovo nastaviteľný volant, tento má reverzor, čiže viem si nastaviť volant podľa toho, ako potrebujem. Samozrejme sedačka sa dá upraviť, posúvať dopredu, dozadu, mám tu dosť miesta. Pri mechanickej prevodovke mám reverzor, kde vlastne dávam dopredu, dozadu, hej, samozrejme so spojkou. Čiže keď aj robím čelný nakladač, idem dopredu, chcem dozadu, len vlastne ťuknem, nemusím preraďovať, len by som hádzal rýchlosť. Čiže jednoduchým spôsobom si to takto nastavím, zaretujem si volant. Mám tu už potom, pri tomto modeli mám aj tempomat na kardan, čiže mám tu tempomat na kardan, čiže Cruise PTO, kde si potom pridávam, že či chcem väčšie otáčky alebo menšie otáčky. Tu mám vypínanie a zapínanie kardánu manuál, kde vlastne viem spraviť to, že keď idem, mám zadu zapnutú kosačku, idem na úvrati, potrebujem sa otočiť a chcem kosačku vypnúť, tak kosačku si zodvihnem a automaticky pri zdvihnutí ramien sa mi vypne sa mi kardán. Kosačku spustím dole a idem ďalej, automaticky sa kardán zapne, takže je to tiež efektné. A už maličký traktor od 26 koní môže mať takúto výbavu. Hej. Takže to máme z tých menších, kompaktnejších traktorov.
Všetky môžu byť vybavené tak ako ochranným rámom, takisto môžu byť vybavené kabínou, plnohodnotnou kabínou. Tie menšie sú bez klimatizácie, len s kúrením. Väčšie už môžu byť s továrenskou kabínou, kde majú vlastne komplet kúrenie, klimatizáciu, a to si ukážeme potom vonku. Tam máme ďalšie. Takže Kioti, tá základná modelová rada. No dobre. Čiže, no a tu máme tie isté traktory, ako som spomínal vo vnútri v hale, tie isté traktory, povedzme CX2510, čiže 25 koní s hydrostatickou prevodovkou. A tu ho máme s plnohodnotnou kabínou, hej. Čiže poď sa pozrieť aj dnuka, že ako vyzerá kabína zvnútra. Ja obehnem ten traktor z druhej strany. Ukážem vlastne zase, mám tu joystick buď na čelné ramená, alebo na čelný nakladač, vzadu hydraulické rýchlospojky, čo sme si vraveli, že vieme na vyklápanie vlečky, alebo nejaký stranový posun mulčovača, komfortné sedadlo, pekné komfortné sedadlo s lakňovými opierkami, čiže veľmi pohodlne sa v ňom sedí. Tu mám nejaké základné ovládacie prvky kabíny, čiže ostrekovač predný, zadný, vyhrievanie zadného okna, pracovné svetlá plus nejaké voľné, kde si viem domontovať nejaké ďalšie osvetlenia alebo nejaké ďalšie príslušenstva. Takisto mám tu tempomat, tým, že je to hydrostat. Hydrostat ovládam 2 pedálmi, na rozdiel od klasického traktora prevodovkového manuálneho, kde vlastne mám spojka, brzda, plyn, tak tu nemám plyn, ale mám tu len 2 pedále, čiže zatlačím jeden, idem dopredu, zatlačím druhý, idem dozadu. Samozrejme mám aj brzdu, mám aj spojku, pokiaľ by som potreboval niečo si na tom traktore upraviť. No a tu máme, vlastne tiež je tu výškovo nastaviteľný volant, viem si ho upraviť, či už pri nastupovaní, vystupovaní, aby som mal viacej komfortu. Lakťová opierka pri celodennej práci, akože úplne komfortné. Tu mám páku na radenie redukcií, hej, čiže pomalá, rýchla. No a tu mám potom zapínanie kardánu, čiže zapnúť, vypnúť kardán. Nejaké zásuvky, už môžeme vidieť, že vlastne Kioti traktory sú moderné, vybavené aj USB portom, čiže priestor na telefón, nejaký AUX výstup, klasická zásuvka, hej, čiže viem tu počúvať stereo hudbu, celý deň viem si spríjemniť. Plus tu mám nejaké ďalšie voľné porty, kde si viem zapojiť ďalšie veci. No a tento traktor je vybavený fabrickou kabínou. Môžeme sa pozrieť, že vlastne tu má ten traktor je vybavený klimatizáciou, čiže air conditioner, kúrením, hej, čiže automaticky už v základe mám klimatizáciu, kúrenie, čiže fabrická kabína, mám tu rádio takisto v základe, osvetlenie kabíny, uzatvárateľný filter, kde vlastne keby som používal nejaký postrekovač a nechcem, aby mi išli tá chémia dnu, tak si to zavriem, ofukovanie aj bočných dverí, čiže sa mi nič nerosí, nezahmlieva, samozrejme slnečná clona a nemá zrkadielko, ale ako baby by potrebovali zrkadlo, tak ale vieme, ako opciu to vieme domontovať, čiže dobré nasadanie, vystupovanie, čiže vieme vystúpiť, nastúpiť, veľké dvere, nič ma neobmedzuje, že nejaké maličké dvierka, keby tu boli. Čiže traktor Kioti CX2510, zase to, čo som hovoril, cez kráľovskú hriadeľ majú všetky naše traktory do 73 koní robené riadenie cez kráľovskú hriadeľ, čiže majú veľmi dobrý rajd, veľmi dobrú zatáčavosť a viem ho vytočiť úplne fakt, že sa otočím na malom priestore v nejakých úzkých uličkách alebo po chodníkoch. No a keď prejdeme, tak máme už potom vyššiu radu, kde ešte mi tak do očí udrelo pracovné svetlá, predné, zadné, čiže sú dobre osvetlené, pozičné reflektory. V prípade, že mám vpredu čelný nakladač, snežnú radlicu alebo niečo, čo mi
čiastočne prekrýva predné svetlomety, zapnem si pracovné svetlomety a nemám problém, idem ďalej, som osvetlený, všetko vidím, čiže no a tu máme už taký vyšší modelovú úradu, traktory RX 7330, čiže 73 koní, zase plnohodnotná fabrická kabína so všetkým, s tým, čo sme si ukazovali vo vnútri aj týchto traktorov, a potom si ukážeme vlastne funkčnosť, lebo tieto traktory už majú tzv. Power shuttle, kde vlastne pod volantom si preraďujem dopredu, dozadu pri práci s nejakým čelným nakladačom alebo s nejakou manipuláciou, s nejakým príslušenstvom. Nemusím vytláčať spojku, len ťuknem páčkou dopredu, reverzorom alebo dozadu, viem si tam nastavovať odozvu toho, ako to má fungovať. Radenie, už mám spojku spravenú na radiacej páke, že nemusím vytláčať spojku. Čiže fakt úplne jednoduché riešenia. A čím sa vyznačujú aj tieto traktory Kioti, samozrejme musíme povedať 5-ročnú záruku na motor a prevodovku, čo nedáva takmer nikto. Podobne ako korejský v automobilkách Kia, Hyundai, 6-7 rokov záruka, Kioti 5-ročná záruka. Tu ešte spredu z takto predného pohľadu môžeme vidieť, to je tá medzinápravová hydraulika, čo som spomínal pri všetkých traktoroch, že už máme predprípravu joystick na ovládanie nejakého príslušenstva, čiže mám tu rýchlospojky, buď si dám čelný nakladač, čelné ramená, alebo čokoľvek iné tam viem pripojiť. Veľmi dobrý prístup na nalievanie nafty, lebo je blbé, tie traktory mali niekedy hore nádrž pandánsku 20 litrovú lievať, tu pohodlne prídem, nalejem, alebo pištolom na pumpe. Takisto tu je dobre vidieť tie detaily, že vlastne riadenie cez kráľovskú hriadeľ. Hej? Že aj 73 koňový traktor má riadenie cez kráľovskú hriadeľ. A to si ukážeme potom, keď ho naštartujeme, že akú má zatáčavosť alebo polomer zatáčania. Takže toto sú, a pripravujú sa novinky, kde budeme mať traktor RX, takisto s označením RX, a bude to traktor 8040, čiže rôzne zase výkonové kategórie. Čo bude plus zase nad tento traktor, tak má veľkú priestrannú kabínu, kde v tej kabíne je aj sedadlo pre spolujazdca. Doteraz naše traktory disponovali týmto sedadlom od 115 koní, 115, 120, 130, 140 koní, a teraz to už bude mať aj 80 koňový traktor. Takže čoskoro pripravujeme, zadávali sme do výroby, niekedy v marci by mali byť tieto traktory vyrobené, pripravené pre nás, plus nejaký transport, a niekedy začiatkom leta očakávame, že tie traktory budeme mať tu a budú plne k vyskúšaniu, budú sa dať vyskúšať. Keď poviete, chcel by som taký traktor, mám záujem, páči sa mi a chcel by som ho vidieť pri práci, vieme dohodnúť a vieme prísť priamo k vám a ten traktor vyskúšať, respektíve ktorýkoľvek z týchto traktorov. Čiže všetkých pozývame, prídite sa k nám pozrieť na predajňu Kravec SRO. Do Zvolená, sme priamy importér traktorov Kioti z Južnej Kórey. Robíme to x rokov a máme s nimi veľmi dobré skúsenosti, máme stovky spokojných zákazníkov, čiže môžeme vám dať aj referencie. Čiže zatiaľ toľko, ďakujeme.